Takže mám špirálu. No takže takto si zoberiem. Tak. A urobíme myhalnice. No, takže urobíme jej aj spodné. A ja vám to ukážem z... Takže takto. Aj druhé oko. A takto vyzerá moja babinka. Takže odporúčam si to urobiť, je to zábava. Teraz by som dala túto tyčinu toto na papulu. Dobre. No a teraz by som dala nie, najprv balzám. To je to úplne krásnočky. Cute. Ja mám takýto. Vôbec neviem, aké to je, ale mám aj priesvitné. A aj takéto, len malinové alebo jahodové, neviem. Dobre, takže dáme na ústa. Dobre. A teraz dáme toto, čo ste všetci čakali. Určite, že dáme rúžek. Lebo toto je taký suchý. A ešte na to by sme dali asi čo iné, než lesk. Dobre, takže dáme lesk. Máme tuto lesk. A dáme jej to na papulu. No, tak to teraz vyzerá moja babi. Nemá červenú ústa, lebo to tam nebudem farbiť, aby som potom mohla si ďalej kresliť toto. Takže takto vyzerá. A ideme na škaredu, takže z tej vybavíme určite niečo lepšie. Takže moja Barbie, papierová Barbina, je takáto a ideme... No proste tá škareda bude mať taký istý make-up ako táto pekná, lebo nemám, proste nevyrábala som si škaredý make-up. Dala by som tam iba sračky, hovná a prdy.